Jo. Akože úprimne, máte na to iba pol hodinu, takže preto hovorím, že by ste takže rýchlovečka. A nezastavoval. V strede. V strede. Dobre páni, máme čas, ideme. Polícia, ruky a hlavu! Kontroluj ho! Kámeni, si vidíte to skôr ako vždy. Odstavili ruka! Odstavili ruka! Odstavili ruka! Ivo Rica! Ivo Rica! Marko je zadok, okay? Hej? Kto je pred tebou pravý os? Aj vo osoba, máme ho! Komunikujte! Napravo, napravo! Komunikujte! Však postavi sa sám. Eskortujte von! Chlapi, máme tam kontakt? Veľa, veľa, pravo. Nemáme pravo. Tak postupujme. Toto je priestor, kde sa rozdelíme. Druhá skupina sem. Santo! Vstupujem! Rokovnica! Rokovnica! Na zem! Okamžite na zem! Ruky za chrbát! Ruky za chrbát! Ale tvoja mama dala ruky za chrbát! Aj. Postup! Postup! Ruky! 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 Na zem! Ruky a hlavu! Na zem! Dvoja doľava, dvoja doprava! Na rovno! Poďme! Ruky na krva! Subjekt zaistený! Postavu! Verte ho! Na repadu! Využívajte svoje boxy! Ruky! Ukáž ruky! Vina! Makarina! Pozor na stražný drot! Neklaď odpor! Neklaď odpor! Na zem! Keď niečo má, tak tu máme. Braň! Nepribližuj sa! Robia sa tady kvára! Čo je? Opakuj ho! Opakuj ho! Na zem! Začo opakuj ho! Nepresúvajte sa do haly! Poďte to obísť! Kontakt hale! Kontakt hale! Postup je priorita! Neserte sa na ňo a posúvame sa! Civilista na úteku! Dostal! Je zmezačený! Bacha, toto môže byť skurvená pasca. 5 minút nemôžeš nič robiť. Páska! Prehľadaj ho! Zásah! Na zem! Na zem! Okamžite ukáž ruky! Jemný ruky nepočúva! Stiahneme, poďme k týmu. SF! Čarli! Máme civilistu! Obíďte to z druhej strany.
Prehľadajte ju. Nenúď ma to urobiť! Nenúď ma to urobiť! Nenúď ma to urobiť! Polož tú zbraň! Dobre. Ja som dostal do ruky. Kontakt, beží na ľavo. Poďme.